Peter vždy řeší situaci po svém. Mal si volat policiu a nie v rehabe zlinčovat troch chlapov. Těba by som v noci stretnout nechcela. Proč? Jenže každé rozhodnutí. Mama nikdy neurobila nič zlé. A prečo si myslíš, že si teraz so mnou? Má své následky. Vy máte rád divočinu? Tak to vidím ja. Nerešpektujete moje súkromie a je vám úplne jedno, čo chcem a potrebujem ja. Takže preto celé toto divadielko. Chceš ma obrať o syna? Čo som ja, nejaké monštrum? Si nezodpovedná matka. Zo v pátek a v sobotu ve 20:20 na Joy Family.